Ahojte ľudia, dneska vás vítam u svojho nového videa a dneska si ukážeme, ako si pozrieť durabilitu, ako si pozrieť hitboxy, moment, ešte jednu vec. A ešte, ako si pozrieť vymazanie chatu, ako si vymazať chat, inakšími slovami. A ešte, ako si ukázať bordery chunkov. Takže ako prvé si ukážeme tú durabilitu. Vidíte, že sa mi dali nožničky a normálne tú durabilitu nevidím. Ale keď stlačíte klávesu skratku F3 plus H, tak sa vám v čete objaví Advanced Tooltip Shown. To znamená, že sa vám ukážu durability. Ale keď napríklad dáte F3 plus B, tak sa vám ukážu hitboxy mobov. Biela je, kde môžete zasiahnuť moba, modrá je, kam sa ten mob pozerá, a červená je jeho najzraniteľnejšie miesto. A napríklad, keď toto hitnem do vzduchu, tak ho to hitne. Potom ešte vymazanie chatu je F3 plus D. Vidíte, že mám znova vymazaný chat. F3 plus G je bordery chunkov, tak. A keby ste chcete sami takéto veci vedieť, tak si stlačte F3 plus Q. Do chatu sa vám ukáže list, kde sú všetky tieto nápovedy. A ešte jedna vec, F3 plus F4 sa vám ukáže tabulka, kde si môžete takto prepínať tie game módy. Ale, toto je najlepšie, F3 plus Escape vám pauzne hru a vidíte, tento čuník si tu proste stojí. A dám F3 plus Escape znova a znova sa mi to unpauzne. A toto by bolo z tohoto videa všetko. Bolo také trošku kratšie. Lenže napíšte dačo dobre do komentáru a dajte like a odber. Lúčim sa s vami a čau.